Takže dneska si zahráme Minecraft, ale za každý achievement si môžem givnúť jednu vec. Nemôžem si givovať samozrejme Ender Pearly, Blaze Rody, Eye of Ender alebo End Portal Framey. Ale môžem si givnúť veci, ktoré mi tú hru uľahčia. Ideme na to. No. Ideme rovno dedinu, ale predtým si naťažím jeden strom. Tak, vykraftíme si crafting table a sticky. Robím si krompáč. A to máme aj prvý achievement, takže si teraz môžem givnúť jednu hociakú vec. Môžem používať aj zložitejšie príkazy, napríklad Fortune 1000, Netherite krompáč alebo takéto. Takže tu mám na to aj takúto stránku. Mám ju nastavenú na verziu, ktorú hrám. Teraz si môžem givnúť hocičo, čo ma len napadne. Čo by mohol byť taký dobrý prvý item? Netherite X, Looting 100, Endingom, Unbreakingom tiež 100, tiež so Smiteom, Sharpnessom, Efficiency 100, Fire Aspect 2, alebo Fire Aspect 200. Sweeping Edge neviem, či tam bude niečo robiť, ale môžem dať tiež 100. Vein of Anthropods tiež 100. A to je asi tak všetko. Dúfam, že som nič nezabudol, skopírujeme si príkaz a vložíme ho do hry. Vidím, že to fungovalo, musím to ísť otestovať. Môžeme to skúsiť na tomto strome. No, hneď sa to lepšie ťaží. Aj tie vyššie enchanty toho efficiency ani nie sú potreba, lebo to aj tak ťaží instantne. Menšia zásoba dreva a máme tu rovno aj testovací subjekt. Ešte ďalší testovací subjekt. To je strašne OP vec. Si ešte naťažím trošku dreva a pôjdeme do tej dediny, čo bola vzadu. Tak 36 dreva by mohlo stačiť, aj keď neviem na čo to ťažím, keď si to budem môcť givnúť, ale lepšie si to šetrí na nejaké lepšie veci. Myslím, že toto ako prvý item je dosť dobrá vec. Hodil by sa mi rovno aj nejaký dobrý krompač, takže si môžeme rovno splniť ďalší achievement. Hej. Tak, a teraz si môžeme givnúť ďalšiu vec. Netherite Pickaxe, Unbreaking, to tu všetko môžem nechať. Dáme si tam Fortune 1000. Tak. Máme už aj dobrý krompač. Môžeme to otestovať na ich dome. Nejde hlavne o to, nech to insta mení. Pozrieme sa, či tu nemá niečo za... diamant. Neviem, na čo mi to bude, ale máme diamant. Skúsime instakillnúť golema. Snaď by to malo stačiť. No. Dve rany a bol tam, takže mi ani nič neurobil. Vlastne ja som si ani neuvedomil, ja som dal teraz reštart hry, nech si dám capeu. A ja som dostal achievement aj za Iron Ingot. Takže si môžeme dať rovno ďalšiu vec. Dáme si Netherite Chestplate. To je tak všetko, čo by som tam chcel. Môžete si dať Soul Speed aspoň jednotku. Alebo dáme trojku. A to by malo byť všetko. Dáme si príkaz a máme chestplate. Burning time minus 3825%. Ja myslím, že už nič iné nebudem potrebovať okrem toho chestplateu. Môžem sa pozrieť, či som ešte nejaký achievement nesplnil. Ešte diamanty som splnil. Som si tiež vôbec neuvedomil. Ja by som si dal teraz jednoducho iba gold bloky. 64 bude stačiť. Ja som si ešte nevykraftil ani stoneový pickaxe, čo môžem hneď urobiť a môžem mať ďalší achievement. To isté aj s ironovým a aj shield môžem splniť. Takže si rovno vykraftíme shield, ironový pickaxe, to isté aj s cobblestoneovým. Takže stone pickaxe už môžem vyhádzať. Teraz by som si tiež veľmi jednoducho dal iba proste obsidian. Dáme si ho 64, lebo prečo nie? Dám si iba obsidian, lebo dobrý gear už mám. A toto mi bohate stačí. Ten z toho si givovať nebudem, to si radšej nájdem lavu, alebo ja si z tohto ironu urobím kyblík a nájdem si nový iron na flint and steel. Môžeme vyskúšať na tom skeletonovi, že aký damage mi dá, ale podľa mňa zomrie okamžite, lebo ja mám na tom Thorns. Takže mi podľa mňa vôbec nič neurobí. Alebo to je creeper. Ale ubral mi. Nezabil sa rovno o mňa. Čo nie je úplne dobré. Monster Hunter, mám ďalší achievement, takže asi si budem musieť prijať ešte nejaký gear. Stack 18 rotom flashov je tiež docela dobré. Ešte si môžem zobrať Not Today Thank You, výborne. A môžem si givnúť dve ďalšie veci. Že by som si givol teraz Netherite Leggings. A tiež si dám na to všetky tie enchanty, čo mám na chestplate. Alebo aspoň väčšinu. Neviem, či ten Soul Speed, čo som tam dával, že či bude fungovať aj na tom chestplate, keď je to iba na topánky, ale tak
snáď, hej. Môžem si tam dať aj mending, unbreaking tiež, nech sa mi to nezničí. To je asi všetko, dúfam, že som nič neprehliadol. Vyzerá, že nie. Plus za ten obsidian mám ďalší achievement, takže si môžem momentálne givnúť 3 veci. No teda už iba 2. Keď nejaký achievement prehliadnem, no to je sorry, ale nevšimol som si toho. Takže teraz si môžem dať úplne to isté, ale dám si to na boty a na helmu. A ďalší achievement. Teraz si môžem urobiť nejaký opeluk. Si toto všetko vymažem. Dám si tam power 255, flame, infinity, unbreaking. Pán si môžem dať tiež. To je asi všetko, ak dobre vidím. Šipov budem mať dosť. Tých 2 skeletonov alebo jedného, či koľko som ich zabil. Že to si ani givovať nemusím. Teraz už nájsť iba nejakú lávu. Že si zoberiem ďalší achievement, len ma musia nechať tým obovia. Aha, aj lava je tu rovno, ja som si vôbec nevšimol. 20 stringov. Nepotrebujem. Výborne. Čo máme aj 2 achievementy. Stavíme si portál. Rovno ho aj zapálme. Za čo bude ďalší achievement, keď sa dostaneme do Enderu. A už bude mať 3 do plusu. Ja si to napíšem do chatu pre istotu, aby sa na to nezabudol. Už, že by. Som chcel povedať, že už si givnem ten zapalovač. Super. No nič. Ani ma nenechajú pracovať. To som sa mohol gibnúť aspoň s bendingom. Tak to už je jedno. Tak, to mám ten tretí. To pre istotu prepošlem. A vlastne už iba druhý, lebo však som si givoval ten zapalovač. A givnem si tú elitru. A neviem, či sa mi chce givovať fireworky. Asi hej, dáme si 1000. Čiže asi trošku viacej, než dokážem využiť, ale to nevadí. Už môžem spáliť asi. Vyhodím ešte niečo. Toto nebude stačiť. No, to mi určite bude stačiť. Takže teraz mám momentálne 0. Môžeme zvládať fortresku. To je gas, tak môžeme rovno skúsiť ďalší achievement. Super, to som presne chcel. Výborné. Modrý biom. To si zabijeme tak jedného endermana. Rovno bežčom tu je. Potom tam pôjdeme rovno obchodovať aj s piglinmi. Ale tu som videl endermana. Bum. To by asi mohlo na chvíľku stačiť. Vyhodíme diamant, nepotrebujeme. Toto bude určite stačiť, asi rovno jedný zoberiem do ruky. Keby náhodou, aj keď podľa mňa zachraňovať sa potrebovať nebudem. Ale človek nikdy nevie. Rovno čistlet pre istotu, keby náhodou. A môžeme sa pozrieť, čo tu majú. No, vôbec nič. Aj keby tam niečo mali, no tak neviem, či mi to bude úplne... No, trošku som si myslel, že mám na svoje litru, ale tak to nevadí. Tu by mohla byť fortreska. Ďalší achievement. Takže to sú 4 achievementy, myslím. Strom. Tak odletel. To mám ďalší achievement, takže už 6. Na nič. Čas na pie chart. Mám chunky na 12. F3.1. Chest, mob spawner. Tu by mohla byť fortreska niekde. Si dať ešte nižší ten render distance. Tu je aj mob spawner. Že niekde tuto by mohla byť fortreska. Fortreska. Jak som hovoril. Ďalší achievement. Už mám 7, takže mám veľa do zásluhy. Zabijeme tak jedného a budeme mať dosť. Čo je ďalší achievement, takže už 8. Všetko, môžem si rovno tu urobiť portál. To vôbec neukážem. A rovno ďalší achievement. Neviem, čo budem robiť s 9 achievementy k dobru, ale určite to nejako využijem. Vždycky ich lepšie mať, ako ich nemať. Takže ja si urobím zo pár očí. 16 ich bude stačiť. A ktorým smerom? Týmto, výborne. Môžem pristať tuto a skúsiť tu hodiť ďalšiu. To už by mohlo byť niekde tu. Jediná, môžeme to hodiť rovno v nej. A naspäť. Že niekde medzi tou dedinou a tým, takže tipujem, že niekde tu. Takže niekde tu. Ešte kúsok. Takže tuto, že by? Ešte kúsok. No to bude tuto. Vyletím sem na strom a rovno keď už mám toľko achievementov, tak si môžem gibnúť aj nejakú lopatu. Dry shovel, unbreaking tam je,
Ending tiež. Protection tam môžem nechať, aj keď to podľa mňa nič neurobí. A efficiency 255. Opa, moja lopata. Hodím zo pár tých fireworkov, lebo ich mám zbytočne veľa. Ešte si môžem kývnuť nejaké netheriteové bloky ako stavebný materiál. Dáme si ich tak 225 a necháme na tom ten unbreaking. Tak, máme zo pár stavebných blokov. Takže to mám o 2 dole, takže 7. 7 ešte veci si môžem givnúť. Tak ja musím si givnúť ešte veľmi dôležitú vec, čo je jedna hlina. Sharpness 255, knockbackom 255 a efficiency. Zabije na full damage, tak by som radšej chestplate. A potrebujem sa zbaviť trošku tej vody. Voda. Tak. Rovno ďalší achievement. Tu je to slepé. A Silverfish Kit, tu by malo byť portál niekde. Niekde. Tuto? Aj tuto, výborne. A dám tam tie oči. Čo bude ďalší achievement, takže si to už rovno napíšem. Tak. Bum. Zažím nejaký bordel. Mám to plný inventár zase. Môžem vyhodiť zo pár aj tých blokov. Viem sa, môžem ísť. Výborne, rovno aj na elektrik pripravené. Takže tam máme ten 9. achievement. To nemôžem úplne takto robiť. To skoro ubližil. Chcem povedať, že to skoro ubližil tomu drakovi ako mne, ale ten kryštál stále ubližil viacej mne. Môžem si rovno givnúť nejaké nočeply. Tak, výborne. A môžem jesť iba toto. To jedlo je mi zbytočné, takže môžem... Ja som asi nemusel ničiť aj tie veže, ono mi ho stačí raz hitnúť a zomrie. Poď. Skúsim ho raziť. Po 2 hitoch a hneď ide. Možno ten power 255 bude silnejší. Tak ten je o dosť silnejší. Tak ďakujem za pozretie videa a zdar.